Ja môžem potvrdiť, že dávam aj civilnú žalobu, pretože už mám takýchto vymyslov absolútne plné zuby. Kedysi sa politici báli otázok novinárov, dnes sa novinári boja reakcií politikov. Minister Tomáš Taraba tvrdí, že médiá klamú o jeho ceste do USA za takmer 19 000 eur a už si brúsi pero na civilné žaloby. Ale poďme späť v čase. Roky 2007 až 2012. Robert Fico zbieral víťazstvá nad médiami ako Pokémony. Plus 7 dní trend 10 000 eur, ospravedlnenia a právnické tango. Atmosféra? Každý novinár si dvakrát premyslel slovo apaláš. A potom ešte Štefan Harabín. Žaloby ako série Game of Thrones. Sme plus 7 dní. Vysoké sumy, roky trvania. Mnohí to vnímali skôr ako signál píšte menej, pýtajte sa menej. A teraz sme v roku 2025. Minister letenku za 19 000 označí za legitímnu, média za klamárov a volá právnikov. História sa neopakuje, ona sa len prezlečie do drahšej biznis triedy. Ak sa ti páči tento formát, vtedy a teraz daj odber. Je to zadarmo a ja za to na teba nemusím podávať žalobu.